Po dvojmesačnom krátkom oddychu vás opäť alebo prvýkrát vítame na gymnázium Františka Víťazoslava Sasinka. V novom školskom roku pribudlo na Skalickom gymnáziu 53 študentov prvého ročníka, ku ktorým sa pridalo 18 primánov. Všetci študenti prichádzali do nového prostredia so skvelými pocitmi a plný očakávaní. Určite mám prvé pocity, samozrejme som sa tak aj tešila a som otvorená, teším sa, keď spoznám nových učiteľov a nových kamarátov a zatiaľ toto je super. Zatiaľ sa to dá dobre a pán učiteľ vypadá byť veľmi milý. Okrem žiakov však v tomto roku rozšírili pedagogický zbor aj noví vyučujúci. Vítam medzi nami nové kolegyne, učiteľku slovenského jazyka a francúzskeho jazyka Hanu Chválovú, učiteľku matematiky a biológie Ingrid Polákovú, učiteľku nemeckého a ruského jazyka Andreu Švachovú a učiteľku slovenského a anglického jazyka Katarínu Švrčkovú. A aké majú z gymnázia pocity? Zatiaľ dobré, kolektív kolegov je super, akorát tu ešte stále trošku blúdim. Počas prázdnin prišlo v priestoroch školy k obnove fyzikálnych či chemických učební. Študenti sa môžu tešiť taktiež na nový bufet. Nadchádzajúci školský rok prinesie aj rôzne aktivity, ktoré tradične pripravujú členovia školského parlamentu. Náš študentský parlament by tento rok chcel určite obnoviť niektoré aktivity, ktoré sme už organizovali po minulé roky, ale taktiež by mali pribudnúť aj nejaké novinky. Taktiež sa teším na spoluprácu s ostatnými členmi študentského parlamentu. Verím, že spoločne opäť niečo vymyslíme. Môžeme napríklad spomenúť Valentín, alebo taktiež by sme chceli pokračovať v organizovaní tematických piatkov, ktoré sú pre študentov, myslím, že veľmi zaujímavé. Môžu prejaviť svoju kreativitu a vlastne týmto spôsobom si môžeme nejak spestriť ten študentský život. No a verím, že spoločne vymyslíme veľa zaujímavých aktivít a budeme prospešní pre študentov, ale taktiež pre školu. Želanie do nového školského roka si pripravila aj pani riaditeľka. Prajem všetkým žiakom, rodičom, učiteľom i nepedagogickým zamestnancom úspešný nový školský rok, veľa síl, entuziazmu, zdravia a optimizmu. Špeciálne by som chcela zaželať našim novým prvákom a primánom, aby sa im u nás na škole páčilo a aby naplnila ich očakávania z našeho gymnázia. Taktiež mi dovolte zaželať úspešný školský rok našim maturantom, štvrtákom a oktavánom, ktorých tento rok čaká náročná maturita, ale verím, že sa im splnia všetky ich ciele a úspešne dokončia štúdium na našom gymnáziu.